V takejto istej programovej v roku 2010 som prezentoval program Vidiek a obnoviteľné zdroje. Použil som tedy prirovnanie bioplynovej stanice betónovej krávy. Pamätám sa. Vládli sme síce len veľmi krátko, ale podarilo sa nám legislatívne ukotviť aj tento segment energetiky v našej legislatíve. Nie cez ministerstvo hospodárstva, ale cez hospodársky výbor. Dámy a páni, dnes máme na stole náš program SDK-ODS a v ňom je opäť čas Vidiek, šanca pre Slovensko, vidiek spojený aj s energetikou. Cieľom programu je vytvoriť na Slovensku podmienky na budovanie energetických zariadení, využívajúcich pre Slovensko vhodné vlastné zdroje energie. Cieľom programu je podporiť energetiku takým spôsobom, aby finančné výnosy z predaja zostali v regióne a pracovali v prospech vidieckého prostredia. Dámy a páni, dospieva čas, kedy neefektívne modely získavania energie na báze fosílnych palív musia nahrádzať iné, najmä obnoviteľné zdroje. Globalizovali sa vo svete zdroje, globalizovali sa trasy energií a tým sa vyťahovali peniaze za energie z jednotlivých štátov a štáty sa v podstate dostávali do područia iných. Aj my. Aj tam, kde sme sa do područia dostať nemuseli. Úplne sa z energetiky vytratil zdravý sedliacky rozum. Čo máš doma, to sa počíta. Ak máme podmienky na výstavbu vodných elektrární, tak im nehážeme polena pod nohy. Ak máme podmienky napríklad na pestovanie cielenej biomasy a dokážeme spriahnuť energetiku s poľnohospodárstvom, s lesníctvom, a dokážeme doma vyrobiť z vlastných zdrojov miliardy metrov kubických biometán, teda plynu v kvalite zemného plynu z Ruska, a tento biometán dokážeme distribuovať cez plynovodnú sieť po Slovensku, tak dámy a páni, poďme do toho. Diverzifikácia nie len trás, ale hlavne diverzifikácia zdrojov v energetike je veľká téma energetiky v blízkej budúcnosti. Je to téma pravdivá, je to téma, ktorá dá ľuďom prácu a posilňuje našu slovenskú energetickú bezpečnosť. My sme vždy hľadali v SDK-ODS výzvy. Dnes máme jednu takúto výzvu pod nohami. Čím viac energie si vyrobíme sami, tým menej eur naši ľudia zaplatia ruským a neviem jakým nadnárodným a globálnym spoločnostiam za túto energiu. Toto je jedna z ciest, ako napríklad von zo 100% závislosti z dovozu plynu z Ruska. Dámy a páni, vždy a všade sme v SDK hľadali a navrhovali zefektívnenie činnosti, či už na úradoch, či štátnych firmách. Vždy to bolo o šetrení a šetrenie je vždy spojené s prepúšťaním. A prepúšťanie je nepopulárne. Téma energetiky, téma zelenej energetiky, téma diverzifikácie zdrojov je téma o vytváraní nových, stabilných pracovných miest. Toto je téma, ktoré keď sa chytia rozumné samosprávy a namiesto úverov na pešie zóny, ohňostroje a billboardy si požičajú na energetické projekty a budú ich vlastniť alebo spoluvlastniť, získajú stabilný príjem do svojich vlastných rozpočtov. A nebudú len naťahovať ruky, dajte dane, vybrali sme málo poplatkov, štát, daj peniaze. A pritom im peniaze ležia pri nohách, v ich lesoch a v ich pôde. Dámy a páni, majme odvahu sa do tohto pustiť. Buďme v tomto lídrom my, SDK-ODS. Dajme ľuďom nádej a dajme ľuďom prácu. Aj o tomto je program SDK-ODS Vidiek, šanca pre Slovensko. Ďakujem.